To je akože rôzne kroky, keď ženská dospeje. Toto je Robert na výstave Žena, jedno telo, jeden život. Je zjavne deprimovaný tým, čo videl v Sieni o menštruácii. Nechceme sa tam vracať, sú to zlé spomienky. Uvidí, že ako Robert pochopí, ako funguje globálne oteplovanie. Robert chytá najprv prvej zemegule, ktorá je chránená obalom. Cítiš, že je teplá? Teraz sa chyť druhej zemegule. Cítiš, že je menej teplá? Úžasné. Skleník vlastne. Sledujme počudovanie na robovej tvári. Máš svetelko a to spôsobuje, že sa rozohreje. Áno. No to vidno vôbec? Sa 90% genov má človek spoločných s myšou. Čo to tam máš? Čo to tam máš? Daj aj cín. Daj aj mne. No, do toho poď presne. Ale rýchlo zistila, že sa aj neoplatí moc s tým krútiť. Pozrieme sa, koľko je vody v robovi. Postav sa. V robovi je toľkoto vody. Musí ísť už na záchod. To sú nejaké vodné salamandre.
Dark Ages, tak preto sa to volá Dark Ages. Žiadne drogy. Cultivar estas plantas.